0, 0, 1, 0, 3, 0, 1, 0, 2, 0, 1, 1. Ako, keď si odmyslím svoju prvú, čo tu mám, tak to znie jak nejaký kód. Napríklad z Benderovej riti 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1. Takže, príde. Ešte z Bendrovej riti. Počkaj, nie Bender, ja si volal Fry, z Fryovej Fry. riti. Futurama mentioned. Mal by si pozrieť, nová séria bola, alebo je? On je nový week, aké sú challenge? Tak neviem, aké sú challenge. 11 kilov, tak to nič. Reach top 10. 11 kg, tak to nič. Reach top 10, keď daj si 5 kilov, 9 totálnych kilov s AR-kami. Čo to samé kily iba? Máme dosť podobné, až na to, že ja tu mám, že zabiť dvoch enemákov s headshotom. To je ako nemožné. Neviem, čo mi dajú p***y, ale... To je ako fú, no. Get 1 kill with AR and reach the top 10. Áno? Ja mám, že preží 15 minút v jednom zápase. Áno. Môžeme sa pobaviť o tom, že mám prejsť 1500 km s vypnutým autom do piče. To mám tiež, ten istý. A môže sa spýtať, kde sú tie questy? Escape Keď die. dáš Oh, SO. escape. Aha, jaj. Yeah. Jaj. Skáčeme, ideme sem. Hej. Kam? Kom. Sem. Na modrú. Ja idem sem. Ahoj. Ja nebudem označovať nič, lebo sa tam s Dominikom stretneme aj tak. Ale piču. Berem si slovnavku. Karka. Nestretli sme sa spolu. Lebo som sa otočila. Nie je pravda. Počúvaj. Vystúpila som. Neviem prečo. Proste som vystúpila. Už ideme tiež, ak nás netrafí raketa. A teraz Dajte úplne si na pásy. konci nás jebne. A teraz, že jeb raketa. Cítim sa jak v... Rýchlo a zbesilo. Hej. Rýchlo ma zvesilo akurát. Rýchlo ma zvesilo, no. Som si nevedela spomenúť na to, jak sa to volá, ale pomohol mi memkový joke o family, takže... Kamo, my sme... Pičo. Máme my sme- zachránený Titanic. Máme... Zachránený Titanic, oné, pred GTA 6. Renát Kamínus, čo? To? Hej. Piče na schodoch je. Nice. Alex, som videla, že si strieľal, jak ja. Nie Ovplyvňuješ krivo, ľudí. nie krivo. Robte čo chcete, mám nás piči. Ideme hentam, jak som to pinkol ja. Aj my vás ideme to vyhrať. Počkaj, hodím ti oný čip. Inčučuna. Inčuču. Dobre. Prečo? Proste zas, aká je pravdepodobnosť, že tu v tomto susedstve bude 50 tímov zas? No, keďže som sem padala ja, tak veľká. Legenda. Legenda. Čo je Čo ti jebe? Jebe Keď ťa ti. vidím, tak malne testosterón stúpa. Ježiš, áno. Tak nie. Otváral si aj ty? A dostal som kam úplne, že zachomatené oné topánky, že fakt, že teplé topánky. Za to, že som na Pintereste. Áno. No poď ty štetka skurvená. Ježiš, jak je vykrutilo krv. Čo, Jano, počinky? Počinky, dáme počinky, ale ďaleko sú. Nevadí, nebude tam veľa ľudí. Bude. Bude. Mohli by sme ísť na tú sosnovku. Alebo Miltu by som dal. Poďme Miltu. Jak tam padli tie one... Pingy. Indie beginning. Indy beginning. Indie.
begin. Renátka tak naozaj rozpráva občas. Ja viem, však rásne veľa tu už dlho. Understandable. Alex, ty... Koho by ste mali pre srandu, keby ste nemali mňa? Si musíme najprv spraviť takú hierarchiu. Že keby nie si ty, tak potom kto nasleduje. Renátka je nenahraditeľná. Som nenahraditeľný, ver mi. Nebudem sa pýtať prečo, lebo nechcem mať ranené city. Bizón! Na stole tu leží. Cyrus! Čo? To. Prečo nechceš mať? Čo? Tak ja ti dám kompliment, ty hlúpa hus? Však ale som nenahraditeľná, lebo nikto není taký šašek ako ja, alebo prečo? Nie, lebo si tak vtipná. A nikto není vtipný viac jak ty. A ty si hlúpa hus. Šedá huš. Huš? Šedá huš. Šedá huš. Šedá huš. Lady Gaga. Použil Nič. som vending machine a on sa vypol. Čo ti jebe, jak na základke. A ja som chodil k logopedičke. Ja som na miesto krtko som hovoril trtku. Ale mne povedali na základnej škole, že to není hanba si to vyhláskovať. Tak ťa šredne klamali. Čo? A ja to použijem celý svoj život. Použila som vending. Dobre, ale nie. Môžete mi zjesť za tieto vaše... Tak daj. Give me hungry, I'm food. Môžem hrdo prehlásiť, že som nikdy nechodila k logopedičke a teraz neviem povedať L a R naraz. Ja som chodil k Áno. Vidno, A je to vidno. Nemusíš viac rozprávať. Fakt. Bs ste našli? Nie. Je trojkový batoh? Ty gej, ale to čo? Oni busli trojkové batohy? Jakže ty gej? Čo bolo? Harassmenty. Úprimne ja sa priznám, nepočul som niekoho povedať ty gej. Šejlo, ty si to povedal. Čo? Nie. Áno, všetci to počuli. Klip to, lebo Dominik tu klip Ja farmí. to mám už dávno klipnuté, čo si myslíš? Už aj s týmto a potom tam bude oné, naspäť dané do minulosti, ak si povedal, ty gej. A trikrát to, nechám to tam trikrát a ešte to tam znova zopakujem, že čo nikto som nepovedal gej a tam bude oné, ty gej, ty gej, ty gej. Je trojkový batoh? Ty gej, ale to čo? Oni ty gej, ale... Úprimne ja sa priznám, nepočul som niekoho povedať ty gej. Ty gej, ale... Vending machine s energetiákmi. No a otvoril a nič sa nestane. Mne zhasla a prestala fungovať. Teraz mi droplo 3 painkillery. Ja to jebem, fakt, ty kokot. A dvakrát som to pustila a Ďalšie painkillery, ty kokot! Prečo to máme na každom okne mreže? Čo to boli oné ľudia, ty kokos? Typu... no, Je za plotom. takže...